Ako začať? Veľmi často sa pýtate túto otázku a preto som sa rozhodla vytvoriť krátky návod, ako si viete vytvoriť svoju intuitívnu mandalu. Zaujímavosť tohto projektu je tá, že nebudete potrebovať žiadne výnimočné veci, ale veci z domácnosti. Tieto mandaly sú vhodné pre začiatočníkov, pre deti, ale aj pre seniorov. Tak poďme na to. Budeš potrebovať ceruzku, obyčajnú tenkú fixku, pokrievku, výkres, gumu a rôzne vykrajovátka. Tiež farbičky. Nájdem si stred, obkreslím si pokrievku ceruzkou, následne ju zvýrazním čiernou fixkou. Do mandaly kreslím aj voľnou rukou, následne obkresľujem vykrajovátka, môžem najprv ceruzkou a následne si tvary obkresliť fixkou a dbám na to, aby som mala dostatok priestoru, pretože ho potrebujem, je to moja prvá mandala. Keď som spokojná s tvarmi, pregumujem veľmi jemne túto mandálku. Základ je hotový a teraz ju môžeš krásne vyfarbiť.